Cecília Schellingová sa narodila 24. decembra 1916 ako 10. z 11 detí v statočnej a jednoduchej rodine. Jej rodná dedina Krivá leží na Orave, v nádhernom hornatom kraji, ktorého obyvatelia si dodnes zachovali živú vieru. Cecília prežila svoje detstvo v rodnej obci, ktorá v tých rokoch mala naskrz poľnohospodársky charakter. Jej otec bol typický oravský roľník. Charakterizovala ho rázovitosť, svedomitá práca, statočnosť, život podľa kresťanských zásad. Matka bola tiež skôr menšej postavy a priam nápadne chudá.
Jej vzhľad naznačoval, že v dome nebol blahobyt. O materiálnej hojnosti nemohlo byť ani reči. Rodina žila v nežičlivých rokoch prvej svetovej vojny, ale ani v rokoch pred ňou a po nej nebolo v dome prebytku. V rodine vládol náboženský duch. Modlievalo sa každý deň. Oslava Boha, vzdávanie vďaky, prosba k Najvyššiemu boli súčasťou duchovnej stravy tak, ako je potrava podmienkou na zachovanie fyzického života. Dobré semeno sa zasievalo a vzýšlo aj v rodine Šeringovcov. Bola ním mladá Cilka, ktorá sa hneď po skončení ľudovej školy rozhodla vzdať sa domáceho zaužívaného spôsobu života a zvolila si cestu do kongregácie milosrdných sestier Svätého Kríža. Nazdávame sa, že na Cilkino rozhodnutie vstúpiť do kongregácie mali najväčší význam vplyv sami sestry z tejto rehole, ktoré v rokoch jej mladosti, keď navštevovala ľudovú školu, začali pôsobiť aj v jej rodnej obci. Príklad sestier, ich pedagogické metódy, pozitívne výsledky pri výchove detí i mládeže a pôsobenie na sociálnom poli, najmä však duchovný život, podnietili v mladej Cecílii zrod povolania k reholnému životu. Toto jej rozhodnutie radostne odobrili rodičia a ich súrodenci. Kráčajúc za svojím cieľom, sa ako 15-ročné dievča dobrovoľne odobrala do sídla kongregácie v Podunajských Biskupiciach v sprievode svojej matky. Mladá Cilka svoje túžby opisuje v nasledujúcich myšlienkach takto. Jedine po Bohu túži, lebo jemu úplne patrí. Moja duša si iba jeho navždy zvolila. Iba k nemu ma vedie túžba. On je moje večné svetlo i večne nová krása. Bože, nedaj mi pripútať si srdce pozemským veciam. Vždy ma veď hore k slnku, k tomu väčšiemu svetlu. Chcela by som, aby Boh ovládal všetky moje myšlienky. Chcem plniť jeho vôľu, bez ohľadu na seba, či na útechu, alebo odpočinok. Musíme zviditeľniť neviditeľného. Urobiť hmatateľným ducha, akým je láska. Nech k nemu smerujú všetky moje úsilia a námahy.
V roku 1931 bola Cecília prijatá v provinciálnom dome v Podunajských Biskupiciach, kde nastúpila 6. júla ako kandidátka. Nasledovali roky štúdia a prípravy na povolanie ošetrovateľa. Od septembra 1931 do júna 1933 bola kandidátkou v Trnave na Tulipáne v dome svätého Jozefa a absolvovala 2 ročníky dievčenskej mešťanskej školy. Nasledovala 2-ročná ošetrovateľská škola so záverečnými diplomovými skúškami. V roku 1936 vstúpila do noviciátu v Podunajských Biskupiciach. Prijala reholné meno sestra Zdenka. Tam zložila 30. januára 1937 svoje prvé reholné sľuby. Po zložení sľubov pracovala ako zdravotná sestra na internom oddelení v štátnej nemocnici v Bratislave. V rokoch 1941 až 1942 ako ošetrovateľka v krajskej nemocnici v Humennom. V roku 1942 začala sestra Zdenka svoju službu na radiologickom oddelení v štátnej nemocnici v Bratislave, kde pôsobila až do svojho zatknutia v roku 1952. 28. januára 1943 zložila sestra Zdenka večné sľuby, čím sa navždy zasvetila Bohu. Svoje vnútorné prežívanie vložila do nasledujúcich myšlienok. Moja cesta je samá láska a dôvera v Boha. Nechápem duše, ktoré sa boja takého nežného priateľa. Pre tých, ktorí milujú Boha, niet strachu zo spravodlivosti. Boh pozná moju slabosť. Čoho sa mám báť? Nič ma nezastraší, ani vietor, čo prihnal husté mraky. Lebo to bude iba okamih. Moja dôvera vtedy rastie, lebo viem, že sa mrakmi je moje milované slnko. Vždy máme istotu, že sme v Božích rukách a celkom sa môžeme spoliehať na jeho otcovskú dobrotu. Pre tých, ktorí Boha milujú, niet v ich duši tieňa a nepokoje. Čokoľvek nás zastihne dnes alebo zajtra, i do smrti, Boh o tom vie a pri všetkom nám žehná.
prišiel rok 1950. Stupňujúce sa prenasledovanie cirkvi sa prejavilo najprv v zásahoch proti rehoľiam. Štát zabral kláštory, reholníci a reholníčky boli násilne deportovaní na rôzne miesta. Mnohých kňazov a bohoslovcov zatkli alebo odsúdili na nútené práce. Niektorým sa podarilo utiecť na západ. Pomoc utekajúcim kňazom vláda vyhlásila za trestný čin velezrady. Práve o takýchto kňazoch prinútených utekať sestra Zdenka raz povedala: neviem, čo by som urobila, keby som raz mohla zachrániť aspoň jedného kňaza. Sestra Zdenka a jej spolusestry prevzali iniciatívu pomôcť väzneným kňazom hospitalizovaným v štátnej nemocnici v Bratislave. Jedným zo zatknutých kňazov bol aj Štefan Poštiel. Väznenému kňazovi sa v noci z 19. na 20. februára 1952 za pomoci sestier podarilo nepozorovane opustiť nemocnicu. Avšak niektoré sestry boli zatknuté. Ďalší pokus o pomoc pri úteku 6 salesiánov z väzby v Bratislavskom justičnom paláci, na ktorý ich nahovoril väzenský dozorca, skončil neúspešne. Celá táto akcia bola vlastne pascou štátnej bezpečnosti v snahe zistiť podrobnosti o spôsobe úteku a mieste úkrytu Štefana Poštiala. 29. februára 1952 sestru Zdenku spolu s ostatnými zaangažovanými sestrami zatkli. Utrpenie, ktoré sestra Zdenka znášala, nezlomilo jej ducha. Bola rozhodnutá zaplatiť plnú cenu za svoju zásadovosť a vždy zostať verná pravde. Po krutých výsluchoch spojených s mučením bola 17. júna 1952 odsúdená za velezradu na 12 rokov straty slobody. V nasledujúcich myšlienkach hovorí sestra Zdenka o svojej túžbe po mučeníctve. Prvá obeta na Kalvárii bola krvavá a bolestná. Aj tá moja obeť bude ma stáť veľa, ale chcem byť veľkodušný. Bez nej nedosiahnem vlastnú premenu, hoci zmena mojej osoby je cieľom mojej obety. Nechcem konať svoju obetu bez Ježiša v srdci, ale všetko per Christum. Na prvom mieste je pre mňa vždy iba Božia vôľa. Pre ničotu a hriech niet miesta v mojom srdci. Dokonalosť sa rodí i rastie z lásky a ide ďalej ruka v ruke s postupným odpútavaním sa od všetkých stvorení. Celou dušou treba dospieť k takému stavu, aby predmetom lásky bol iba Ježiš.
Keď bolo zrejmé, že sestra Zdenka má rakovinu prsníka, previezli ju do väzenskej nemocnice v Prahe na Pankrác. V dňoch po chirurgickom zákroku sa na jej opatrovanie podujala pani Helena Kordová, ktorá bola tiež politickou väzenkyňou a rovnako bola hospitalizovaná v tejto nemocnici. Medzi oboma ženami sa vytvorila výnimočná blízkosť, hoci sestra Zdenka ešte dlho pre neznesiteľné bolesti nemohla rozprávať. Neskôr sestra Zdenka prejavila pani Helene mimoriadnu dôveru, keď jej povedala o mučení, ktoré podstúpila počas výsluchov a predovšetkým o zmysle svojho utrpenia. Zverila sa jej, že počas neľudského zaobchádzania a mučenia žila v Božej prítomnosti a prameňom stálosti bola pre ňu Pánova blízkosť. Sestra Zdenka povedala: sadni si sem, bližšie k posteli. Chcem ti povedať niečo, čo som doteraz nikomu nepovedala. Keď ma zaistili, moje vyšetrovanie sa začalo kopancami. Potom ma vodili do akéhosi koryta s chladnou vodou, ešte oblečenú v šatách. Pocítila som strašnú bolesť vo vnútornostiach, lebo ozrutná noha chlapa tisla moje telo k dnu koryta. Stratila som vedomie. Zobudila som sa na betóne v tmavej miestnosti. Zimnica lomcovala mojim zmrazeným telom. Zrazu sa otvorili dvere a dvaja ma za vlasy odtiahli do vedľajšej miestnosti. Čas sa pre mňa zastavil. Započúvajme sa do svedectva pani Heleny. Uvedomovala som si, že som prichádzala do kontaktu s výnimočnou osobnosťou. Bola to svetec. Bol to zosobnený ideál. Obdivovala som veľkodušnosť, za akou odpúšťala tým, ktorí ju mučili. Aj po operácii boli životné podmienky sestry Zdenky veľmi ťažké. Vo väzenskej cele chlad, jedlo bolo nedostačujúce, žiadne pooperačné ošetrenie ani sedatíva. Napriek tomu všetkému neprestala milovať život. Po 3 týždňoch po operácii bola sestra Zdenka presunutá do Brna. Rozlúčka s pani Helenou bola pre obe bolestná. Sestra Zdenka vtedy povedala: nie, nesmieme plakať. Ty raz budeš slobodná. Ja však už nikdy. A keď sa tak stane, príď na môj hrob a polož naň kyticu bielých rúží. Veľmi ich mám rád. Dve priateľky sa už nikdy nestretli. Helena sa dostala na slobodu v roku 1960. O niekoľko rokov emigrovala aj so synom do Anglicka a po páde totality v roku 1994 splnila svoj sľub. Na hrob sestry Zdenky v Podunajských Biskupiciach položila veľkú kyticu bielých rúží. Finálne odovzdanie sa do Božích rúk nachádzame aj v nasledujúcich myšlienkach sestry Zdenky. Spoľahlivým skúšobným kameňom pravej lásky je vernosť. Vernosť v malom. Všetko chcem robiť iba pre ne. Obetujem mu ešte aj svoj úsmev, lebo vtedy naozaj milujeme, keď obetujeme dočista všetko. Tebe dám svoj mladý život na obetnú paténu za duše, lebo všetko, čo mám, či radosť, či bolesť, ospevuje na mne chválu Božiu. Veľkosť Ježišovho utrpenia mi dáva pochopiť a oceniť jeho veľkú lásku. Preto i moje bolesti sa musia celkom stratiť v láske. Odpustenie je najväčšia vec v živote. Áno, jediný úkon lásky napraví všetko. Keď mi iní urobia aj nejakú trpkosť, roztiahnem svoje ruky, aby som ju objal.
milovať obetné drevo kríža. Musím si zvyknúť vykonať všetko radostne, urobiť aj tisíce drobných každodenných obetí, naučiť sa denne zomierať vo svojom srdci, nechať uprostred nepatrných okolností po kvapkách krvácať svoje srdce, aj pod tlakom protivenstva, utrpenia a obetí každého druhu. Tak veľmi by som sa chcela jednoducho a hrdinsky položiť na kríž a pritom zabudnúť na seba. Utrpenie otvára zmysel pre Božie myšlienky. Trpieť v stave milosti je východiskom veľkých skutkov. Veľkosť Ježišovho utrpenia mi dáva pochopiť a oceniť jeho veľkú lásku. Vojtech Mihálik, Litánie loretánske, úryvok. Som Mária, som Panna najčistejšia, dcéra Božia, Matka Ježiša Krista, Syna Božieho, bez ktorého nedosiahnete zmilovania. Ba veru stojaci padnete a padlí nevstanete bez neho. On spolu s Bohom Otcom Nebeským a s Bohom Duchom Svätým, Najsvätejšej Trojici, ako jeden Boh vás ovláda. Som Mária. Som svätá, ktorá pošliapala hlavu hadovu, aby vaše záhrady kvitli a zreli bez hada. Som svätá, ktorá som vám v biede zimnej noci v mraznej maštali medzi somármi a voľmi Boha porodila. Som svätá Panna Panie. Počúvam vaše modlitby, mýtnici a farizeji, a som prímluvnicou vášho úsilia. Som Mária a orodujem za vás.
Zdravotný stav sestry Zdenky sa prudko zhoršoval a bolo zjavné, že čoskoro zomrie. Z Brna bola sestra Zdenka presunutá do väzenia v Pardubiciach a nakoniec opäť do Prahy na Pankrác. Predstavitelia režimu si neželali, aby politickí väzni zomierali vo väzení a stávali sa tak mučeníkmi. Z tohto dôvodu prezident republiky udelil sestre Zdenke amnestiu a v sobotu 16. apríla 1955 ju prepustil. Po prepustení sa sestra Zdenka vrátila do Bratislavy, kde ju očakávala a na niekoľko dní prijala do svojho domu v Trnave Apolónia Galisová. Sestry, ktoré ešte pracovali v nemocnici, jej pomohli vybaviť príjem a sestra Zdenka bola hospitalizovaná. V nedeľu ráno 31. júla 1955 sestra Zdenka ticho a pokojne zomrela vo veku 38 rokov v nemocnici v Trnave a 2. augusta 1955 bola pochovaná na starom cintoríne v Trnave. 15 rokov po jej smrti v roku 1970 bola sestra Zdenka po zrušení rozsudku štátnymi autoritami rehabilitovaná. V roku 1979 bolo telo sestry Zdenky exhumované a spolu s pozostatkami ostatných sestier prevezené do spoločného hrobu v Podunajských Biskupiciach. Príbeh sestry Zdenky zostal po jej smrti na dlhé roky zahalený mlčaním. Až po páde totality prišiel čas, keď sa mohlo začať hovoriť o svedectve jej života. V roku 1998 sa začali prvé kroky na otvorenie diecézneho procesu blahorečenia v Trnave. 18. septembra 2000 bol oficiálne otvorený diecézny proces blahorečenia v Trnave. Nakoniec 14. septembra 2003 svätý otec Ján Pavol II vyhlásil sestru Zdenku ako mučenicu cirkvi za blahoslavenú spolu s biskupom Vasilom Hopkom. Akáto radosť prinášať Kristovi svoju vôľu ako obetu. Akáto radosť neprestane mu obetovať aj svoje zmysly, srdce, ťažkosti i poklesky. Ale život má byť vždy radostný. Má to byť radosť z kríža, radosť z utrpenia. Všetko, čo s nami robí, dáva nám Ježiš. A čo nám Ježiš podáva, na to sa musíme vždy usmievať. Úprimná radosť v kríži je preverením a výsadou dokonalých duší.
odvaha a rozhodnosť sestry Zdenky nemôžu zostať oddelené od jej celkovej kresťanskej osobnosti. Evangelium nás učí, že len dobrý strom dáva dobré plody. A tak sme sa pokúsili tento strom trochu viac poznať, vychádzajúc pritom z jej jednoduchých, no vzácnych duchovných zápiskov, ktoré boli zozbierané počas procesu blahorečenia. Sestra Zdenka podstúpila prenasledovanie, nespravodlivé odsúdenie a smrť. Ukončíme toto uvažovanie jednou z modlitieb, ktoré sa nachádzajú v zápisníku sestry Zdenky a poukazujú na to, čím žila a naplňala srdce i myseľ. Modlitba k bolestnej Božej Matke. Najsvätejšia Panna Mária, kráľovna mučeníkov, kiež by som raz mohla byť v nebi a obdivovať prejavy úcty, ktoré ti tam preukazuje najvyššia, najsvätejšia Trojica a celý nebeský dvor. Ešte putujem v tomto slzavom údolí. No príjmi aj odo mňa tvojej úbohej hriešnice i nehodnej služobnice najúprimnejší hold a najdokonalejší prejav poddanosti. Vkladám do tvojho prevznešeného srdca, ktoré prebodli toľké šípy bolesti, dnes a navždy svoju úbohú dušu. Príjmi ju a dopraj jej, aby sa zúčastnila na tvojich bolestiach. A nikdy nedopusť, aby sa vzdialila od kríža, na ktorom tvoj jednorodený syn vydýchol aj za mňa svoju dušu. Mária, s tebou chcem znášať všetky utrpenia, trápenia, protivenstva a choroby, ktorými ma tvoj božský syn v tomto živote milostivo navštívil. Obetujem ti všetko na pamiatku týchto bolestí, ktoré si vytrpela, kým si žila tu na zemi. Obetujem ti to tak, aby každá moja myšlienka, každý tokot môjho srdca odteraz vždy bol prejavom súcitu s tvojimi bolestiami. Nech je však aj prejavom radosti, z ktorej sa ty raduješ v nebeskej sláve. Drahá Matka, pomôž mi, aby som sa po tvrdom boji a vygnanstve v tomto svete zúčastnila raz s tebou na radostiach tam, v nebeskej sláve. Amen.
Kristus. Hľadanie rodičov. Ostaň s nami, Pane, lebo sa pripozdiem. Prázdno je, Bože, chýbaš nám. Prázdny je priestor tu i tam. Jeho hrôza i veleba. Prázdno je, Bože, bez Teba. Prázdno je slze vo víčku. Prázdno je uhľom v ohníčku. Prázdno je deťom starové. Prázdno je tráve na hrobe. Chýba do nej tvoj tichý kríž. A ľudskej duše plaká myš, dieročku hľadá do chleba. Tak jej je prázdno bez Teba. Kačička Božia divoká, kto ti to strelil do boka? Kto ťa to zronil z tej výšky? Počítaj svoje detičky. Sedia na chladnom kameni, už mimo tvojich znamení. A kalnú vodu píjajú. A nevedia, čo hľadajú. Pomyslí, Bože. Pomyslí, to nie ty. My sme odišli. Ale my predsa prídeme zo zeme k Tebe, do zeme. Veď ten, kto nežil na zemi, nevie, kde more pramení. Nemôže ani do neba. Prázdno je, Bože, bez Teba. Buď teda. Maj nás trochu rád. Keby si nebol pod i nad, po vnútri veci, okolo. Všetko, čo je, by nebolo.